Vítajte, diváci Západoslovenskej televízie. Dnes mám pre vás rozhovor s Michalou Gánovskou z východného Slovenska, ale už je ako keby celoslovenská a o chvíľu možno celosvetová. Uvidíme, ako dopadnú voľby. Michala, skúsme tak ako celosvetovo, keď som ťa už tak prezradila, ty z toho svojho štúdia vidíš veľa politikov, rozprávaš sa s nimi. Čo si myslíš o náraste liberalizmu? Dnes to už nazývajú liberálna demokracia. Mm-hmm. No veď práve, že demokracia, lenže demokracia, slovo demokracia znamená niečo úplne iné, než čo nám tu liberáli najnovšie predvádzajú, pretože liberáli, novodobí liberáli nám tu ukazujú, ako vyzerá totalita, diktatúra, cenzúra a trestanie iného názoru. Takže toto je dnes ich demokracia. Ale ako ju odhaliť, lebo mladí ľudia to nevidia. Chodia po školách, naháňajú prvovoličov, naháňajú zo zahraničia všetkých, ktorí by teda mohli nejakým spôsobom ovplyvniť voľby. Ako to rozoznať u tých mladých ľudí, že to nie je tá sloboda, o ktorej im hovoria? Mm-hmm. No, je to veľmi ťažké, pretože oni naozaj zaútočili na tých najcitlivejších, a to sú deti, alebo lepšie povedané študenti, ktorí sú veľmi ľahko ovplyvniteľní, a pokiaľ oni dostávajú stále ten jeden názor, tak samozrejme aj tisíckrát opakovaná lož sa stáva pravdou. A ja to vnímam tak, že udreli hlavne do škôl, do umenia, do literatúry, celkovo do kultúry. Nedávno sme videli aj, ako skomolili vitráž, napríklad, hej, divadla Pavla Orsága Hviezdoslava. To je len začiatok. Teraz choďte sa pozrieť niekde do knihkupectiev, aké sú tam LGBT knihy, povedzme. Takže ono je to úplne všade. Nehovoriac o nových učebniciach, ktoré sú teraz v školách, tak to je naozaj drzosť, nehoráznosť. A najhoršie na tom je, že pokiaľ človek vyjadri nejaký nesúhlas, že nechce prijímať túto propagandu, tak ho čaká samozrejme trest. Áno, momentálne už chcú urobiť zákon, že proste keď neuznávaš LGBTI+, tak jednoducho je to protizákonné. A ako protižidovské boli zákony, tak teraz bude toto? No, vyzerá to tak, že naozaj to tak ide, a my budeme utláčaní. Viete, ja stále hovorím jednu vec, že ja nemám problém so žiadnou sexuálnou orientáciou, keď niekto má. Nikto s tým nemá problém. Tá propaganda je o niečom úplne inom. A keď sú oni na to hrdí, že sú homosexuáli, tak prečo ja mám byť na to hrdá tiež? A my nevykrikujeme, že hurá, hetero sme, poďte, my to máme radi takto. No tak akože, ty si taký objekt sexu, už keď sa na teba človek pozrie, tak ako vnímaš to, že už teraz tie deti v škôlkach, nielen v školách, ale už v škôlkach začínajú propagovať, že teda muž môže rodiť, a teraz vyšla nejaká kniha, kde vlastne už trojročné deti sa majú učiť sexuálnu výchovu. Tak my spejeme vlastne ku vzoru Ameriky, kde vlastne ten, ja tomu hovorím, že mesopriemysel začal byť v plnom rozkvete, kde už ani rodičia nemajú žiadne slovo v tom, či dieťa chce zmeniť pohlavie alebo nechce. Oni tam už vo veľkom odrezávajú prsia, pohlavné orgány, mladé dievčatá sú na testosteróne, všetci berú hormóny, je to in, je to fajn, potom sa chvália na TikToku rôznymi videami, ale ja sa pýtam, čo bude o pár rokov, keď si tie deti, ešte stále deti, keď si uvedomia, že urobili obrovskú chybu. Toto je na tom najhoršie, že tie trvalé následky už budú nezvratné. A nie je to podľa plánov pána Švába, Gatesa a ďalších, aby nás čo najviac vykinožili? A nás starých už teda odpísali, my už dostaneme dávku, injekcie povinnú, ale tie deti budú týmto istým spôsobom poškodené, veď zmeniť celý hormonálny systém človeka nemôže byť zdravé. No samozrejme, a tuto ide nielen cez tie zmeny pohlavia, ale samozrejme aj cez stravu, cez GMO potraviny, takisto aj vakcíny, keď to zatiaľ samozrejme znie ako hoax, ale je tu snaha o to, aby celá planéta bola, dá sa povedať, že neplodná, a stačí si všimnúť, ako dnes muži majú veľa estrogénu, to ženského hormónu. Áno, ženského hormónu. Takisto zase zo žien sa stávajú radikálne feministky. Dokonca mnoho z nich aj berie tie testosterón. Jednoducho je to také, začína to byť veľmi zvrátené. A nikde sa nehovorí, že by sa mala presadiť nejaká rodina.
Ako slovo rodina už začína byť na smiech, je to také načo, komu čo. Nikomu netreba žiadnu rodinu, nehovoriac o povedzme viere, tak to už vôbec, to už nie je in jednoducho. Ani deti mať? No to už nie je to samozrejme, lebo prečo by sme mali ničiť planétu nejakými deťmi? Áno, lebo deti vydýchajú veľa CO2, tak toto je logika najnovších green dealákov a týchto bláznov, čo sa lepia na tieto na cesty, ale najhoršie na tom je, že oni si sami neuvedomujú, že ich tá propaganda zneužíva. A že sa im to vráti. Presne tak. No dobre, tak posledná otázka. Prečo si sa rozhodla ísť do politiky? Tak ono to už tak vyplynulo, by som povedala, z tej mojej dlhoročnej práce a z toho, že som aj členka Hnutia Republika a nejak sa to tak zomlelo, že som nakoniec teda aj na kandidátke. No mojím oborom sú teda médiá a ten boj proti cenzúre, ktorý ja vediem už aj na mimoparlamentnej úrovni dlho a ja si myslím, aspoň teda by som chcela, aby som mala väčšie kompetencie, väčšie možnosti zvrátiť nielen tú liberálnu propagandu aj v kultúre, aj v umení, ale aj, povedzme, dať návrhy na zlepšenie mediálneho zákona, kde by sa konečne začala rešpektovať ústava a to, že cenzúra je u nás zakázaná. Zvíťažíš alebo padneš v tomto boji? Čo si myslíš? Tak ja to neberiem tak, že padnúť, lebo padnúť si myslím, že nepadnem. Ja budem pracovať tak, ako pracujem doteraz. Ja to tak poviem, ja som hlboko veriaci človek, takže tam, kde Boh ma chce, tak tam aj budem. To bola Michala Gánovská za Republiku.